Zdravím vás, priatelia. Vítajte na ceste dovnútra. Dúfam, že máte nádherný deň, že ste mali nádherný víkend, týždeň, nádherné leto. Dúfam, že ste si mohli aspoň trochu oddychnúť, natankovať trochu energie zo slniečka. Možno už pomaly aj oddych. Od slniečka, netreba to preháňať. Všetko s pokorou a so zdravým rozumom. Dneska by som chcel hovoriť o jednej veci, pri ktorej sa môže veľa ľudí zlaknúť, alebo poznám veľa ľudí, ktorých sa zlakne a ktorí ani nie, že zlakne, ale nerozumie tomu. A to je, že keď sa začneme venovať nášmu vnútornému svetu, dajme tomu, že človek začne len meditovať, hej? Človek začne len čítať určité knihy, nazvime to nie spiritualita, ale nazvime to sebarozvoj, pretože pod tým sebarozvojom môže byť psychológia, môže byť spiritualita, môže byť nejaké mentálne tréningy a tak ďalej, fyzické. Veľakrát, keď človek príde s nejakým problémom a začne sa skrz ten osobnostný rozvoj venovať tomu problému, môže prísť a povedať: ty kokso, bolo mi dobré, keď som sa tomu nevenoval, bolo mi lepšie, keď som sa na tie veci nepozeral, hej? Alebo bolo mi lepšie, keď som nemeditoval. Prečo sa môj stav zhoršil? Odkedy meditujem, je mi horšie, mám návaly emócií, mám nervy, dejú sa mi také a také veci, mám pocit, že mám nešťastie, odkedy som sa začal venovať takýmto veciam. Alebo čokoľvek iné. Môžu nastať situácie, ktoré sú veľmi ťažké. A čo sa deje, není vôbec zlé. Takže pre každého jedného z vás, ktorý možno máte túto situáciu, alebo ste sa pustili do niečoho a zrazu prišla lavína problémov a lavína emócií a lavína čohokoľvek, čo s vami zatriaslo, v skutočnosti je to veľmi pozitívne a je to úplne prirodzené a normálne, pretože v sebe nosíme veľa vecí, o ktorých nevieme a na ktoré ani nemáme záujem sa pozrieť. A častokrát nás ten jeden malý problém, alebo tá jedna malá situácia, alebo veľký problém, alebo ťažká životná situácia môže doniesť k tomu, že otvoríme určité dvere v našom vnútri, kde sa skrývali všetky tieto veci, ktoré čakali len na to, kým sa na ne pozrieme. To znamená, dajme tomu, že človek začne len meditovať, hej? Ako som už spomínal ešte raz, meditácia není nirvána, meditácia tu nie je na to, aby ste, aj keď môže, aby ste sa dostali k osvieteniu. Hovorím o meditácii, kedy si sadnete, robíte a tak ďalej. Je to skôr taký prostriedok, ako sa ukludniť v momentálnej situácii, hej? Častokrát ale človek skrz tú meditáciu alebo skrz rôzne iné techniky, nemali by sme sa na ne závesiť, skrz rôzne techniky nadobudne trochu pokojnejšiu myseľ, trochu čistejšiu myseľ, trošku kľudnejšiu myseľ, alebo odstup k tomu, čo sa deje v tej mysli. A v tom tichu, v tom pokoji uvidí veci, ktoré skrz ten húrhaj, ktorý sa predtým dial, nevidel. A tieto veci začnú sa vyplavovať na povrch, lebo im bol daný priestor začať sa vyplavovať na povrch. Čakali len na to, kedy niekto otvorí dvere a vypustí ich, lebo už je tam vnútri dusno. Už je tam vnútri dusno, už tam vnútri není toľko priestoru, to hovorí metaforicky obrazne, hej. A chce to ísť von. To je život. Niekedy nás život dostane skrz malý, veľký, ťažký problém k oveľa viacej veciam, ktoré je potrebné vypustiť von. Takže sa nemusíte vôbec zlaknúť. Je to úplne normálne, že sa začnú diať určité veci, vyplavovať určité veci. Je to to, že bol vytvorený priestor na to, aby mohli ísť konečne von. A to najhoršie, čo môžete spraviť, je, že sa zlaknete alebo že sa začnete brániť tomu, čo sa deje okolo vás.
Ono veľmi často, keď zvnútra sa začnú vyplovať určité veci, ako určite viete, to naše okolie, tá naša realita je zrkadlom toho, čo nosíme v sebe a môže to so sebou priniesť aj niektoré veci, ktoré sa potom začnú diať v našom okolí, hej? Čo v podstate je stále naše vnútro. S našimi priateľmi, v našej práci, môže sa pokaziť auto. To je jedno, ako sa to zmanifestuje do toho fyzického sveta, ale pochádza to z toho vnútra, hej. A keď sa tomu začneme brániť, tak vytvárame veľkú priehradu, ktorá jedného dňa aj tak praskne. Ktorá vytvára tlak, lebo my sme už otvorili dvere a ono sa to už začalo hrnúť von. A my teraz nemôžeme povedať, že už nechcem. Môžeme, samozrejme, že môžete, každý jeden z vás má slobodnú vôľu. Ale z mojich vlastných skúseností, a to je jediné, čo vám môžem dať ďalej, je moja vlastná skúsenosť, alebo to, čo som sa ja naučil a ako to vnímam ja. A to je, že keď tomu dáme priestor, prestaneme sa brániť a začneme pozorovať, čo sa všetko deje, tak sa to oveľa rýchlejšie dokáže vyplaviť. Aspoň tie také veci, ktoré sa ľahšie vyplavujú, sa môžu ľahšie vyplaviť a ostane vám oveľa lepšie alebo ľahšie vnútorne. Ako keby ono to môže trvať možno mesiac. Závisí to od toho, ako veľmi sa tomu bránite, ako veľmi to súdite, ako silno sa s tým identifikujete. Tak dlho to bude trvať. Ale môže to prejsť veľmi rýchlo a môže to byť obrovská úľava. Môže to byť obrovské odľahčenie a je to ako keby ste skaly, kamene, čokoľvek, čo je ťažké v sebe nosili, vypustili von. A tak s tým treba narábať a s láskou to treba pustiť, s pokorou to treba pustiť, s pokorou to treba nechať prejsť. A ono to bude lepšie a ja vám sľubujem, že to bude lepšie. Všetko prejde, nič nie je navždy. Ani tento život samotný nie je navždy. Takže čokoľvek v tomto živote so sebou nosíte, alebo emóciu, nemusí byť navždy. Môže ísť s vami možno až za ten život. Vy rozhodujete o tom, ako dlho ju so sebou budete nosiť. Ale nikto z vás ju nemusí nosiť so sebou navždy. Nikto z vás, každý jeden z vás má slobodnú vôľu. Zhruba. Tak ju využíme. Tak dobre, ako len môžeme. A nebojme sa. Všetko prejde. Vždy všetko prejde. Prídu dobré situácie, dobré životné okolnosti. Potom poprší, bude ťažšie, zase bude lepšie. Ale čím menej sa budeme brániť tomu životu, tým krajší začne byť. A tým jednoduchšie je pre nás nachádzať tú krásu nielen na tých kopcoch, nielen na tých horách, ale aj v tých údoliach. Aj na tých krásnych lúkach. A šťastie je asi v tom, že dokážeme objať aj tie hory, aj tie doliny a bez súdenia, s pokorou, s prijatím a môže to byť jedna nádherná jazda. A šťastie je podľa mňa v tom, keď sa naučíme narábať s každou jednou emóciou. Šťastie je aj to, že dokážeme prijať nešťastie. Keď dokážeme prijať nešťastie a ťažké emócie, tak sme našli šťastie. Takže nebojte sa, ak sa vám takéto veci začnú diať, nemusíte sa zlaknúť. Nehajte tomu voľný priestor, nehajte to prejsť a ono to prejde. Dôverujte životu, že to prejde. Alebo mi napíšte mi na e-mail, ja som tu vždycky pre vás. Niekedy to trvá dlhšie, kým odpíšem, lebo je toho veľa. Ale vždy som tu pre vás.
A dúfam, že v budúcnosti, keď nás bude trochu viacej, nájdeme aj iný spôsob a nie len maily sem a tam, ale možno sa budem mať možnosť vám venovať osobnejšie. To sú len také nápady. Uvidíme, čo nám život prinesie. Priatelia, ďakujem, prajem vám nádherný deň, týždeň, ešte nádherný zvyšok leta a oddychnite si. A samozrejme ďakujem za každý like, za každý odber, za každý komentár, za každý váš e-mail. Zo srdca ďakujem. Poďme vytvoriť niečo pekné. Pozývam vás. Ahojte, priatelia.